Počuj, majú ďalej. Priatelia, takže mal som stretnutie s riaditeľom odboru modernej bezpečnosti Národnej rady. Kolegovia idú teraz do nejakom dohľadnom čase zvolať poslanecké grémium, pretože ráno na poslaneckom grémiu padlo rozhodnutie, že verejnosť nebude môcť ísť do Národnej rady na balkón. A počkajte. A práve na tom stretnutí s tým riaditeľom odboru bezpečnosti sa dohodli, že bude zvolené politické grémium. Markiza, vás už nepozerám od jesene. Markiza! Veď to je nehumánne! Nehumánne! Prečo klamete? Klamete! Vedome, klamete! Vedome! Komu slúžite? Hanba! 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 Markiza je vírus! Aj ty! Nepozerám! Ste pracovia! Korumpovaní! Ďaj domov! Komu slúžite? Kto tam je uspátky, debil? Chodí vám!